OK, čaute. Viete, jak som vám sľúbil, že za 50 odberateľov budem vravieť. Takže jak vidíte, budem vravieť. Nebude sa nikomu, nebudem toto. No, nikomu nebudem klamať. Že nebojte sa, ak chcete, tak môžeme s vami hrať, ale ako vy chcete, ak chcete, tak môžeme s vami hrať, ale prosím, píšte do komentu, že jaké videá by ste chceli a jaké minihry by som si mal zahrať, lebo fakt, akože chcel by som aj pre vás nejaké video urobiť, že vy mi poviete, že čo si mám zahrať a to si zahrám, takže dúfam, že mi budete vravieť, no. A zatiaľ, čo tu otváram tie dvere, tak by som chcel povedať, že fakt ďakujem za 59 odberateľov, som za to fakt, že šťastný. A dokázali by sme dať takých 100 odberateľov. A ináč za každú stovku budem dávať challenge. Takže nejaký challenge proste, že napríklad v Robloxe, ale môže sa to stať aj, že aj v reálnom živote. No, takže ak chcete, tak dávajte odber. Prosím aj so zvončekom. Prosím, aby ste nezabudli nejaké video si pozrieť. A keď sme tuto, tak hej, no, prepačte, ja akože poprvýkrát komentujem video, som akože trocha nervózny, že či niečo nepoviem zle. Takže preto sa prosím nepýtajte, že prečo tak divne komentujem niekedy. A že si iba tak zaseknem. Otvoríme šuflíky. Mám som dnes kľúčik, ale neviem, kde je kľúčik. Ja neviem nájsť kľúčik. Hej, to je kľúčik. Počkajte na chvíľu, prosím. OK, som späť. Iba som niečo urobil, takže preto som to zastavil. A ideme ďalej. 9. dvere. Ináč poviem vám, že keď je nejaká príšera sa schovate takto za túto skriňu, tak vás nedokáže zabiť. Takže to hra je dosť dobre prepracovaná. A keby ste chceli ďalšiu nejakú hororovku alebo také, tak povedzte, že tak napíšte akú a no to je všetko. Proste napíšte nejakú hororovku, ktorú by ste vy chceli. A ja si ju potom skúsim zahrať, ak je hrateľná na telefóne. Takže ak mi dáte nejakú hru, ktorá sa nedokáže hrať na telefóne, tak prepáčte, ale nenatočím ju. Ale ak sa bude hrať na telefóne, tak sa ju skúsim čo najrýchlejšie natočiť a dať to na YouTube, lebo veď viete. Akože ja vás chcem akože potešiť aj s niečím. Takže tak. Dali sme pačku. Dvere. 14. dvere. Tma. Nie je tam niečo? Nie. Šuflíky? Nie. What? Troška bugnutý. Ok, a kde je skriňa? Tu. Garáž ide. Otvoríme šuflíky.
OK. Ne, zapalovač. Skočíme sa, poďme ďalej. Keď zase ráš. Ty kokso. Hej, nejde. Ne. Je to taká príšerstvo, že halt. A keď vám ukáže toto na obrazovke, tak si musíte otočiť. Potom celý týždeň nebudem môcť točiť cez ten ďalší týždeň, lebo budem preč, takže nepačte, ale cez ten týždeň nebudem točiť. OK. Ideme zase nájsť kľúčík. Keď našiel som lockpick, ale ten si nechám, lockpick si nechám. Ale všetko, čo by ste chceli, aby som napríklad vravel hlasnejšie alebo také, tak napíšte to do komentu, lebo ak ma nepočujete, tak aby ste ma počuli. V tejto miestnosti môže byť niekedy že miesto svetla ako krížik, takže doporučujem, kúkajte sa po tejto celej miestnosti. Ja som ho tam už raz našiel. Ok, tu už bude sík. Nezdôžem, tak nič. Bežíme. Keď doľava. Doľava zase. Takže ak vám to vadí, že sa mi to seka, tak prepáčte, ale hrám na telefóne, takže na telefóne akože neviem. Už na telefóne sa môže niečo sekať, takže mám tam príliš veľkú grafiku, že mi to ukazuje, takže preto. A keby si chceli nejakú inú hru, aby som natočil napríklad Geometry Dash, tak na 100% mi to napíšte do komentov. Na 100%. Takže mám vlastne lockpick. Ste ho aj mohli vidieť.
som vám dal aj taký čas. OK. Takže prosím, nech nebudú žiadne hejty, lebo fakt akože ja úplne neviem točiť. Neviem akože úplne editovať. Viem akože normálne, že pijaku robiť, že aby som to mal niečo napísané. Ale neviem akože editovať tak, že aby to bolo že úplne že perfektné, že napríklad, že tam budú svete, že tam bude svetlo alebo také. Ako napríklad, ako sa kúkate na nejaké videá. Takže napríklad to ako Sonic X, to ten short, ktorý som urobil. Tak akože ten som robil normálne, lebo neviem tak editovať, aby to vyzeralo úplne dobre. Ak to uvidíte, tak sa mi ľudia na to môžete zasmiať. Bo niekomu to už prišlo aj smiešné. Takže mne to nebude vadiť, ak sa zase na tom zasmiete. OK, tak asi tuto bude končiť toto video. Ak sa vám páčilo, tak prosím dajte like a mohol by si zaslúžiť toto video like, akože ako vy chcete, lebo sľúbil som, že budem vraviť za 50 odberateľov, čo som už hovoril, už neviem kedy. Ale v nejakom tomto čase videu som toho vravel. Takže keby ste chceli pokračovanie, tak dajte prosím aspoň 2 lajky. Hej, aspoň 2 lajky na pokračovanie. Bo hej, nechcem akože dávať 30 lajkov, lebo to je ešte akože celkom veľa, takže aspoň 2 lajky na pokračovanie. OK, tak ja sa s vami lúčim, takže bez Roblox Games 873 sa s vami lúči. Tak ahojte a pekný zvyšok dňa. Čaute.